Milí žiaci, milé žiačky, vážení rodičia, milí budúci študenti a študentky Strednej odbornej školy gastronómie a služieb v Prešove. Volám sa Pavol Čekán, som vedec a biotechnológ. Veľmi rád by som vás pozval na štúdium nového odboru biotechnológií na tejto odbornej škole. Biotechnológie môžeme nájsť v zdravotníctve, farmakológii, v potravinárstve, poľnohospodárstve, vo vede a výskume, naozaj všade okolo nás. Ide o moderný odbor, kde sa naučíte základy chemických metód, chemických analýz, spektrometrie a všetkého, čo vás pripraví na prácu biotechnológa v špičkových firmách, inštitútoch a samozrejme aj na štúdium na vysokej škole. A keď vás to bude baviť a stanete sa biotechnológom, možno raz budeme aj kolegovia. Držím vám palce a nech sa vám v štúdiu darí. Vďaka duálnemu vzdelávaniu na Strednej odbornej škole v spolupráci s Kauflandom získaš nielen prax, ale aj istotu pracovného miesta. Zároveň si aj zarobíš, odľahčíš peňaženku rodičov a kúpiš si to, čo chceš. Na našich prevádzkach si prejdeš všetkým. Od skladu a objednávania, cez rôzne oddelenia ako drogéria či pekáreň, až po predaj a reklama.